Zdravím hráčov World of Tanks, sledovačov môjho kanála špeciálne. V tomto videu vám chcem ukázať hranie na bačatiku, ale už 4.10, takéto video ešte nemám. A musím povedať, určite máte aj vy veľa skúseností s tým, že ako hrajú tí noví hráči na bat šatalionoch v túto dobu, to je úplný otras, katastrofálne výkony niektorých hráčov, rušeri, ktorí sú za pol minúty mŕtvi, nestihnú vystrieľať ani jeden zásobník, tak takéto sú výsledky týchto hráčov. Ja v každej druhej bitke vidím batšata z našej strany, ktorý nepomôže nejako týmu, len sa vyrúti dopredu a jednoducho zomrie bez nejakého vážnejšieho poškodenia nepriateľského týmu. Takže, toto je moja hra na batšate a takisto samozrejme spolu s McMillisom. Čo robím? Pozrime sa na situáciu. Samozrejme, nikde som sa netrepal, som na báze, francúzske diela sú síce trošku nevyspytateľné, ale celkom presné, s výbornou penetráciou, čiže aj strata tej penetrácie na veľkú vzdialenosť je minimálna. V podstate v tento okamžik ja zbieram informácie o nepriateľskom týme, kde sa kto nachádza, čo kto robí a kde by som mohol zasiahnuť. Bat Šatalion nie je žiadny scout, nie je žiadny rusher. Teraz pozrite sa, možno sa vám to nezdá, ale všetky tri náboje vojdu do T-30-ky. Teraz tam priletí pecka, áno, lorka 155, tam má poškodenie iba okolo 400 HP, čiže ak si spočítate moje poškodenie z poškodenia, ktoré mohla dať lorka, tak jednoznačne som musel zasiahnuť všetky do tej 30-ky. A tu na to nevydržal s nervami T-110-ka, pozrite sa. Hrdina Sovietskeho zväzu, za čo samozrejme aj značne píka. No a ja som sa práve loadol, čiže už som nevedel pomôcť dole s T-110-kou, však nevadí, pozrite sa, IS-8-čka je tam. No a keďže som zhodnotil situáciu, že na pravom flanku nám rozbili našu M-103-ku, tak samozrejme táto T-110-ka tu nemá čo robiť. Tak som si ju prišiel ďobnúť. No, McMillis s IS-7, ktorá je riadne doďobaná, aj T-54 nádherne prepadli pravý flank a teraz to schytal McMillis od Jak Tigra. A je tu ďalší Jak Tiger 700. A vidíte. Tu zajazdy strieľam po Jak Tigrovi. No a objavili sme obidve artinky. No a teraz, pozrite sa, takto pekne sa kryjem. Jak Tiger by aj išiel po mne, ale nemôže, lebo má trošku obavy, či náhodou nie som loadnutý. Blíži sa ku mne S-100-ka, ktorú ja viem, že nestihne sa loadnúť, respektive nestihne prísť, pokiaľ sa neloadnem, chcem ju trošku spotnúť, áno, darí sa mi to, aby aj naša artinka videla, že koho to tu máme. Naše tanky pekne sundali všetky artinky a ja sa spokojne loadujem, vidím, že Jak Tiger sa na mňa nepozerá, nech sa páči pasík. A keďže sa už raz opravoval, tak druhýkrát sa neopraví. Ja som bohužiaľ vychytal pecku od S-100-ky, trošku neskoro som sa pohol. Tomáš naspäť.
No a zase sa spokojne loadujem. No a teraz som zistil, že mám už iba 5 nábojov, pozrel som sa na to, že prečo, a vidím, že som sa v garáži veľmi ťažko pomýlil s tým, že som si high explosive náboje neprebil na čisto penetračné, pretože Bačat má iba 30 nábojov a ja som si zabudol, dlho som už s Bačatom nehral, respektíve vôbec som nehral, toto je moja prvá hra na Bačate v Tire 10. No a v tom garáži som si zabudol prebiť alebo upraviť teda. No pozrite sa, svinia Lorka dobrala mi S100-večku. No, pardon za výraz, ale trošku ma to nahnevalo, nevadí, dôležité sme vyhrali. Z 18 striel 16 išlo do nepriateľských tankov. Ešte raz pripomínam, vážení hráči, uvedomte si, že Bačat je prepadový tank, žiadny rusher. Jeho musí spotnúť nepriateľský tank, nepriateľské tanky, nepriateľský tým ako posledného. A keď ho spotnú, všetci po ňom strieľajú. Takže, vidíte, v tejto hre sa mi podarilo vystrieľať 18 nábojov. S 18 nábojmi som pomohol týmu k víťazstvu. Je dôležité si stále mať na pamäti, že Bačat nemá len 5 nábojov v zásobníku, má ich 30 a tých 30 treba aj použiť a ak ich dokážete vystrieľať, tak výrazným spôsobom pomôžete svojmu týmu. Bačat je papier, je to kartonový tank a je to veľký magnet na nepriateľskú paľbu. Takže ja som vám chcel odovzdať toľko. Myslím si, že trošku som sa aj ukludnil z predchádzajúcich svojej skúsenosti z Bačatov v rukách iných hráčov. Ja pevne verím, že minimálne ľudia, ktorí sledujú tento kanál, budú hrať Bačaty úplne, úplne ináč ako väčšina hráčov, ktorí momentálne pôsobí na našom serveri. Tak ďakujem pekne za pozornosť a teším sa pri ďalších videách. Dovidenia.